Beata Drotárová, Peter Himič, Jitka Kryšková vo venezuelskom seriáli Sladká Valentína. Prisahám, že sa to stalo preto, lebo som si myslela, že nás opustíš kvôli inej. A videla som sa s naším dieťatkom sama, ako ho vychovávam bez otca. A začala som sa báť. Na to som nebola pripravená. Preto som to urobila. Ale spamätala si sa a zmenila svoje rozhodnutie. Tá krutá žena má srdce ako z tvrdého kameňa. Je to lož, Chikinkira, lož! Ty si sa len bála, aby ti dieťa nepokazilo telo! Odpusť mi, Orestes. Viem, že som nemala ohrozovať naše nenarodené dieťatko, ale... ale musíš pochopiť moje obavy a moje zúfalstvo. Chiki, neopustím ťa. Nemusíš sa obávať. Ani teba, ani dieťa. Táto drobná bytosť musí poznať aj otca. Naozaj, drahý? Sľubujem ti, nikdy ťa neopustím. Ľúbim ťa, Orestes. Veľmi ťa milujem. Neľúbiš nikoho, Chikinkira. Nebuď klamárka. Boskávaš ho rovnako vášnivo ako mňa. Takže si celú noc spala s tým smradom? Ach, nevieš si predstaviť, aké je to vzrušujúce zobudiť sa s vôňou muža na vankúši. Hej, čo sa ti robí, hm? A chceš vankúš s mužským potom, daj sa dokopy s basketbalistom, ale mňa nechaj na pokoji. Pandora, dovol, aby som ti to vysvetlil. Nemusíš mi to vysvetľovať. Nežiadam to od teba. Pandora, chcem ti vysvetliť, že medzi tvojou sestrou a mnou sa nič nestalo, prisahám. Ach, prosím, Zlatko, daj si pohov. Vstal si ľavou nohou? Si príliš pekný na to, aby si sa vnúcoval mojej sestre. Áno. Nemusíš sa mi podlizovať, pretože to od teba nechcem. Nechaj ma už! Pandora! Ups, moja sestra sa rozčuľuje. Jordi, som vinná. Počúvaj ma. Chcem ti niečo objasniť. Toto ja znášať nebudem, rozumieš mi, Ariadna? Si taký vzrušujúci a mužný, keď sa hneváš. No tak prestaň! Jediný, kto tu má právo vidieť Oresta, som ja, som jeho matka. Och, si matka, ktorá nerobila nič, len privádzala svoje deti do nešťastia. Nemáš právo sa nazývať matkou, tak s tým prestaň. Nepokúšaj ma, sklapni ty, trápna komediantka, lebo hoci sme na polícii, môžem ti upraviť ten tvoj hlúpy ksicht. Dobre, Olympia, prestaň robiť scény a každému nadávať. Ako sestra, skoro právnička, môžem byť pre Oresta užitočná. Tomu sa hovorí sebectvo. On práve teraz potrebuje podporu. A nie niekoho, kto ho vystresuje. Už nikto ďalší nepôjde navštíviť Oresta. Ale nevrav, kto to tvrdí, ty? Nemáš právo ani na to, aby si dozeral na opice v zoo. Pozor na urážky, senora. Keď vyjde jeho manželka, nikto iný ho už nepôjde navštíviť. Ani vy. Boli sme informovaní, že došlo k vražde. A váš syn je v tom tiež. Ach, tak toto preháňaš. Nemôžeš vraždu prišiť môjmu zatknutému synovi. Či áno, senior policajt? Doktor Gomez! Doktor Gomez! Nie je tu ani jeho sekretárka. Sudca Gomez! Bože, on je mŕtvý! Strieborná ľalia? Čo tu je? V mene spravodlivosti? O, nebože! Nebože, mu neverím! To nie je pravda! Nie! Musím sa dostať von. Nesmiem zradiť ľudí, ktorí veria striebornej ľalii. Mám pred sebou veľa práce. Veľa ľudí ma potrebuje. Kto ťa poslal? Tvoj priateľ Kareňo, he? Urob mi láskavosť a odíď. Povedz mu, že sa mýli, pretože neskočím do nastraženej pasce. Orestes, čo sa deje? Je mi ľúto, Bella. Nemal som inú možnosť.
Bože, sudca je mrtvý! Je mrtvý! A podle toho... To urobil Strieborná Lalia. Nie, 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 nie. Neverím, neverím. Strieborná Lalia by nikoho nezabil. O Bože môj, upokoj sa. Pokoj, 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 pokoj. Tento muž mal určite veľa nepriateľov. Bol skorumpovaný, to viem. Vďaka nemu ma Olympia obrala o dom. Keď zistil, že Valentína a ja sme tie isté osoby, tak určite ma zavolal kvôli tomu, aby ma vydieral, lebo chcel nejaké peniaze. O Bože. Mohlo kvôli tomu zabiť Strieborná Lalia? O nie, Bože môj, nie. Neverím, neverím. Strieborná Lalia by nikdy nikoho nezabil. Tomu neverím, neverím. Neverím. Nemala si sem chodiť. Kto ťa pustil dnu? Využila som to, že Franklin musel odísť a presvedčila som dozorcu, aby ma pustil. To sa vyrieši, Zlatko. Uvidíš. Ale ako, Orestes? Je to komplikované. Franklin ťa sledoval a našiel proti tebe dôkazy. O čo ide, Pandora? Prišla som preto, lebo chcem vedieť, či ty, Orestes, si Strieborná Lalia. Oh, prosím ťa, drahá Pandora. Ako si to len môžeš myslieť? Tvoj brat a zlodej? Chlap, ktorý strúha dlhý nos justícii? Nie, nie, jasné, že nie, ale... Ale dobre poznám policajné postupy. A Franklin sa nemýli. Sú dôkazy, ktoré ťa usvedčujú, Orestes. Prezraď mi, odkiaľ vieš také veci? To ešte vtedy, keď som utiekla z domu, som zistila cez Jordyho, ako funguje vyšetrovanie. Nie je to dôležité. Prišla som ti povedať, že ti verím. Ja viem, že je to veľmi ťažké. Ale musíme ostať spolu. Jednotní až do konca. Kým nezvíťazí pravda a spravodlivosť. Len jednu vec ti poviem. Nemáš nejaké dôvody hanbiť sa za svojho brata. O Bože môj! Nie, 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 neverím, neverím, neverím! Sudca Gomez bol síce skorumpovaný, ale neverím, že by ho Strieborná Lalia kvôli tomu zabil. Nie, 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 čo mám robiť? Ja sa musím odtiaľto dostať. Musím rýchlo odísť. Chlapci, skontrolujte všetko. Bela, Bela, čo tu robíš, Leto? Zabili ho Jordy, zabili sudcu, pozri sa, toto je hrozné. Áno. Ten je už mŕtvý, Bela. Ale čo ty tu robíš, ha? Nevidela si niekoho odtiaľto odchádzať? Nie, nebol tu nikto, keď som sem prišla. Našla som tu len tento lístok a ešte Striebornú Laliu. Striebornú Laliu, Bela? Takže ten zlodej zabil sudcu. Nie, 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 to nie je možné. Strieborná Lalia by nikdy nikoho nezabil. Bela, prečo to držíš v rukách? Je to dôkaz. Teraz sú na tom tvoje otlačky. Nevidíš to? Ja... No to bol Jordy! A zda si nemyslíš, že ja som zabila sudcu Gomeza? Nie, Bela, nie. Mne by to ani nenapadlo, ale Pantochovi áno. Ach, Bela, dostala si sa do problému, Zlatko. Alejandro Silva je mŕtvý pre túto agentúru. Kariéra tohoto muža ako modela sa skončila. Nikto nezamestnáva chorého na AIDS. Alejandro nemá AIDS, senior Lorenz. Ale... Je infikovaný vírusom a to je rozdiel. Ach, senior Lorenz, to je tak, ako keby ste mu strelili rovno do srdca, keď mu neumožníte pracovať. Toto je biznis a nie nejaká charita. Je ti to aspoň trošku jasné, Beatrice? Ale Bela ho už zaradila do výroby reklamy. Len preto, že je Bela ohľaduplná, nestratíme dôležitého klienta. A najmenej teraz, keď je spoločnosť v kríze. Znamená to, senior Lorenz, že ste sa rozhodli ignorovať príkazy majiteľky tejto agentúry? Áno! Pretože som zbeli chorý a unavený a mám jej plné zuby. Choď, choď, bež! A nie, žaluj! Nebojte sa, nepobežím hneď za Bellou. Ale chystám sa zájsť za Alejandrom, aby sa naučil svoj text, pretože som si absolútne istá, senior Lorenz, že tú reklamu zvládne.
A keď nás klient zažaluje? Som o tom presvedčená, že je ľudskejší ako vy. Povedz mi, Bela, čo si tu robila? No, prišla som, lebo som dostala list od Gomeza, v ktorom ma žiadalo stretnutie. Dostala si list od sudcu? Áno. Tak mi ho daj. To nemôžem urobiť. V liste sa spomínajú otlačky, podľa ktorých zistili, kto som. No tak, Bela, daj mi ten list, prosím ťa. Jody, rozmýšľam, ale neviem, kde som ho dala. Ukážem ti ho, keď ho nájdem, dobre? Nemáš ho, Bela? Aha. Aspoň mi vysvetli, čo si tu robila. Pretože tento sudca je v podstate kriminálnik. Čo ti mal vlastne povedať? To neviem, v liste to nespomenul. Pravdepodobne so mnou chcel hovoriť o tom dome, ktorý vzali Valentíne a dali Olympii. Asi sa mi chcel ospravedlniť za to, čo priateľke vyviedli. To je všetko. Bela, čo ty tu? Veru, nie, Alejandro. Čakanie na smrť nie je východisko. Pozri sa na seba. Si pekný mladý muž, sympatický model. Musíš byť silný, Zlatko. Beatrice, ak budem potrebovať maskérku vo svojej kariére, ozvem sa. Ale dovtedy ma neotravuj, áno? Ja chcem skrátka zomrieť. Je to môj problém. Alejandro. Čo máme, chlapče, teraz robiť? Máme kvôli tebe, hádam, všetci poumierať? Namočil si sa do toho sám. Tak teraz, láskavo, tu nehľadaj súd. Ako môžete byť taký necitlivý a krutý? Alejandro je rozrušený, senior Lorenz. Potrebuje našu podporu. A ak mu ju vy neviete dať? Dobre. Vysporiadajte sa s tým sám. Je to váš problém. Ale nás tým neotravujte. S mojím otcom takto nehovor, Beatrice. Pamätaj, že by si mohla ľahko prísť o zaujímavú prácu. Ty stroskotanec. Som rád, že si sa ukázala, Chicken Kira. Ty si ma nazval Chicken Kira? Si na mňa nahnevaný, ocko? To dieťa, ktoré čakáš, si nenecháš. Nemôžem tomu uveriť. Strieborná ľalia tu nemohol vraždiť. Orestes nie je strieborná ľalia? Jasné, že nie, Franklin. Strieborná ľalia nie je Orestes ani nezabil tohto muža. Ale nechal lístok a sponu v tvare ľalie. Čo s tým? Prosím ťa, Franklin. Hoci kto chcel poškodiť jeho povesť, mohol sem tú ľaliu dať. Počkáme na znalcov, Valentína. Uvedomuješ si, v čom si namočená? Máš vôbec poňatie, Valentína? Ja? A prečo? Pretože sudca, ktorý to bude riešiť, si pomyslí, že si vrahov komplic, alebo že si sama zabila Gomeza. To je otlačky, sú dôkaz, Valentína. A to je veľmi zlé. Ale ja som schmatla list a kvet, lebo som bola v šoku, keď som zbadala mŕtvého Gomeza a neverila som, že ho zabil strieborná ľalia. Valentína, azda sa to obráti v tvoj prospech. Inak si vo veľkom probléme. Franklin, ani strieborná ľalia, ani ja som nezabila toho muža. Ber mi. Prečo nemôže mať dieťa, ocko? O čom to hovoríš? Ty vieš, Chicken Kira, veľmi dobre, o čom hovorím. To dieťa sa nesmie narodiť. Rozhodnúť o tom môžu jedine Chicky a Orestes. Ty sa do toho nemiešaj! To dieťa sa nemôže narodiť. Zničí našu povesť. Bude hanbou tejto rodiny. Lorenzo, nebuď taký agresívny, prosím. Och, ocko. Prečo mi to vravíš teraz? Keď najviac potrebujem tvoju podporu a tvoje porozumenie. Dobre, Chicken Kira, už prosím ťa, toľko nefňukaj. O tom tvojom tehotenstve viem pravdu. Takže by bolo pre všetky lepšie, keby si sa toho zbavila. Zavri ústa! Zavri ústa! Chicken Kira, ešte som neskončil. Nedotýkaj sa ma! A vypadni, pretože máš výpoveď. Chicken Kira! Teraz Franklin obvinuje striebornú ľaliu za vraždu toho podlého zracu Gomeza. Zabijem dve muchy jednou ranou. Môžem si prisadnúť, Olympia. Vďaka. Počul som, že niekto zabil vášho priateľa Gomeza. Nebol mojím priateľom. A asi to urobil strieborná ľalia. Viete veľmi dobre, že strieborná ľalia nie je vrah. Čo sa nedá povedať o vás? Čo naznačuješ, ty bastard? Nevykrúcajte sa, Olympia.
Viem, že ste mali niekoľko obchodov s nebohým Gomézom. Viem, že máš byť v base, Roman Fonseca. Žiaľ, sklamem vás. Som na slobode. Zažaloval som Bellu de la Rosovú za sexuálny útok. To preto som odmietol vašu Ariadnu. Tak ty si ju zažaloval. Skvelé. A čo keby sme ju zničili my dvaja spolu? Presne toto som chcel od vás počuť. Zbavím sa jej a potom aj teba. Musíš mi zaplatiť za to, čo si urobil mojej dcére. To sa ti neprepečie, Roman. Nerozumiem, Lorenzo, prečo si ma zavolal? Nemáme sa o čom baviť. To nič, Roque. Ty a ja sme nikdy, Boh vie, ako nevychádzali. Ale stále sa to dá ešte napraviť. Pri troche fantázie by sa mohlo stať aj to, že nakoniec budeme dobrými priateľmi. Čo vlastne chceš? Mám pre teba nejakú prácu. Viem, že si spoľahlivý. Nejakú prácu? Ľutujem, Lorenzo. Ale nie som ničí poskok. Pracujem pre Olympiu a nechystám sa robiť láskavo s iným. Nevspieraj sa, Roque. Len si to dobre premysli. Môžem ti dobre zaplatiť. Stále sa ti zídu peniaze navyše. Nemal by si zahodiť túto šancu zarobiť si pekný balík peňazí. Vyzerá to dobre. Čo mám urobiť, Lorenzo? Potrebujem niekomu poslať pozdrav. Ale nesmú potom ostať žiadne stopy. Musí to byť elegantné. Dobre, nechaj to na mňa. A za správnu cenu urobím, čo len budeš chcieť, Lorenzo. Skvelé. Do čerta, povedz mi, Franklin, prečo musím byť vlastne zadržaná? Moje dievčatko je nevinné. Ona predsa nezabila toho skorumpovaného sudcu Gomeza. Ver mi, Sasa, prosím ťa, že ja o tom vôbec nepochybujem. Ale musí dokázať svoju nevinu. Ale to bol strieborná lalia, kto zabil sudcu Gomeza. To dokazuje, že Orestes a ten kriminálnik nie sú tá istá osoba. Len tá tu chýbala. Kedy sa už konečne oslobodíme od tej bosorky? Senora, nemôžete sem vtrhnúť. Nepotrebujem povolenie, aby som išla tam, kam ja chcem. A žiadam, aby ste syna prepustili, pretože nemáte žiadny dôvod ho tu ďalej zadržiavať. Váš syn nemôže odísť, kým nedokončíme naše vyšetrovanie. A nie je isté, či to strieborná ľalia zabil sudcu Gomeza. Bol to on. A urobil to na žiadosť tejto zlej ženy. Ona a ten zlodej zabili Gomeza. Och, Bože môj. Neviem, čo mám robiť. Neviem, čo mám robiť. Čiky. Čiky, neplač už, Zlatko. Neviem, čo sa to vlastne deje, ale musíš byť silná kvôli dieťatku, ktoré čakáš. Odíď. Nechaj ma. Čiky, viem, že ja a ty sme sa nemali v láske, ale nepáčilo sa mi, čo ti povedal tvoj otec. Čekinkýra, prečo? Prečo tvoj otec nechce tvoje dieťa? Iný muž by bol taký pyšný, že bude starým otcom. Vôbec tomu nerozumieš. Otcom môjho dieťaťa nie je Orestes, ale tvoj brat. Viem, Čeky, že pre manželov je dieťa požehnaním a ty máš rodinu, manžela, istotu. Máš absolútne všetko, Zlatko. Všetko, čo dieťa potrebuje, aby bolo šťastné. Nechaj ma samú. To je všetko, čo chcem byť sama, chápeš? To nie je tvoj problém. Chceš, aby som ti doniesla nejaký chutný čaj? Možno za to môžu hormóny. Čítala som, že práve oni spôsobujú u tehotných žien precitlivosť. Tak sa len upokoj a prejde to. Neprosím si ani čaj, ani tvoje rady. Nechápeš, že chcem trochu súkromia. Skrátka, chcem byť sama. Nechaj ma samú. Milá Oli.
Olympia, to, že vy ste vrahyňa, neznamená, že niekto ďalší je tiež. Si dôvernou priateľkou striebornej Lalie. Požiadala si ho, aby sa zbavil Gomeza. Prosím vás, čo to tá žena hovorí? Teraz sa už celkom určite zbláznila. Nie, nie. Síce by si chcela, aby ti to všetci uverili. Ale to sa ti nepodarí, pretože... Chcem vás pustiť, že od vás bude musieť zatknúť. Držte pazúry z mojej Belly! Počúvaj ma, ty hlúpaňa. Toto ti neprejde. Moja milá, čo je? Čo sa deje? Nevieš zistiť, čo sa s ňou deje? Má astmatický záchvat. Veľmi dobre viem, že to ty si tá tuči bomba. Ty si Valentína Vianuevová. Počúvaj ma pozorne, zničím ťa, ty hnusné, tlsté prasa. Senora, musíte odísť. Nechajte ma. Poďme. Nechajte ma. Dobre, poďme. Pán! Oh, moje zlatíčko, ako ti je? Dobre. Miláčik môj, teraz vieš, že si Valentína Vianuevová. Oh, moje zlatíčko, musíš byť veľmi opatrná. Tvoj život je vo veľkom nebezpečenstve. Musíme ju presvedčiť, že sa mýli. Musím odísť, pretože Valentína Vianuevová sa musí vrátiť. Povedz mi, Orestes, naplňa ťa to šťastím. Keď tu musíš byť zatvorený ako zviera len kvôli tej Bele. Prosím ťa, mama, toto nemá nič spoločné s Belou. Ale veru má, zlatko. Ach, ty to ešte nevieš. Nedávno bol zabitý veľmi dôležitý sudca a vrahom je strieborná Lalia. Pri mŕtvom nechal písomný odkaz a aj striebornú sponu. Počkaj chvíľu, to nemôže byť pravda. Mhm. A hádaj, kto bol nájdený pri sudcovej mŕtvole so špinavými rukami. Tvoja dobrá priateľka Bela Della Rosová Montielová. Bela? Čo sa jej stalo? Kde je? No, kde by asi mal byť zo zločinu usvedčený vrah? Nie, tomu zabránim. Nemôžem im dovoliť obviniť ju z vraždy. Prestaň sa už konečne báť o tú ženu. Robím všetko možné, aby si bol voľný. A nie si jediná. Je tu muž, ktorého som stretol nedávno. A tiež mi pomáha. Je to Jose, pamätáš si ho? Jose je môj zamestnanec a mimochodom vypovedal v môj prospech. Čo to vravíš? Ty si dal tomu mužovi prácu? Áno. A stále mi nie je jasné, prečo sa rozčuľuješ. Dovol mi opýtať sa, mama, čo sa deje s tým mužom? Čo má spoločné s našimi životmi? Prečo sa nedá nič robiť, Franklin? To predsa nemôžeš dovoliť, však nie. Ver mi, sa urobil som, čo som mohol. Avšak všetky dôkazy na mieste zločinu svedčia proti Belle. To nie, to teda nie. Idem okamžite za Pačekom, nech to zariadi. Neboj sa, miláčik, dostanem ťa von. Nech sa nevolám Sasa Lancová. Valentína, ak sa chceš dostať von, vydáš mi striebornú Laliu. Nie, Franklin, to nemôžem urobiť. To je ale prekvapenie. Koho to tu máme? Čo tu chceš, Roman Fonseca? Prišiel som sa len uistiť, či sa dodržiavajú naše zákony. Pretože okrem žaloby za sexuálne zneužívanie, milá Bela, chcem podať ďalšiu. Že si komplicom vraha sudcu Gomeza. Čo? Vravel som ti, ale zopakujem to. Nikto, ale nikto neunikne spravodlivosti. Nestoj tam, mama. Povedz, o čo tu ide? Čo má ten Jose s nami? Prečo sa o mňa tak veľmi bojí? Prečo si ho vôbec zamestnal? A prečo nie? Nevravel som ti, ale s môjim kamarátom máme bar. Potrebovali sme manažéra, tak čo? Ale prečo si zobral práve jeho? Čo ti je, mama? Prečo ti tak veľmi prekáža muž, ktorý pracoval aj pre starého otca, Aristotela Mercuriho? Alebo to nie je pravda? Áno, iste je to tak. Ale nemusel si ho zamestnať, Orestes. Pokiaľ mi nepovieš nejaký pádny dôvod, bude pokračovať v práci. To nedovolím. Drž sa od neho čo najďalej, najďalej. Prečo? Čo sa deje, mama? Povedz mi, čo ti urobil, že ho tak veľmi nenávidíš. Čo máš proti nemu? Do čerta, Bela. Okrem toho, že si nymfomanka, si aj vrahyňa. Roman, tvoja hlúposť nemá hraníc. Roman Fonseca, premysli si, čo hovoríš. Si na slobode, pretože si niekoho podplatil. Na budúce ti to nevíde. Osobou, ktorá pôjde do väzenia, je Bela. Sprostý lotor!
Hej, upokoj sa. Vidíš, je bláznivá. Nech sa ku mne nepribližuje na vzdialenosť 200 metrov. No pokúšaj šťastie, Fonseca, dobre. Pozri sa na ňu. Zblázni sa, ty. Hej. Toto dievča, ktoré ochraňuješ, vás svojou nevinnou tvárou iba klame. Nehraj sa predo mnou na obeť. Nemám, čo by som skrývala. Medzi Josemom a mnou nič nie je. Keď vyslovíš jeho meno, si napätá, nervózna, ako by ti ťali do živého. Čo bolo medzi vami? Nič, Orestes, vôbec nič. Klameš, poznám ťa, vidno ti to na očiach. Čo sa stalo medzi vami? Pozná azda tvoje tajomstvo? Dobre, to už stačí. Ty si o mne myslíš vždy len to najhoršie. Poznáš ma celý svoj život. A zrazu tu príde tá zvrhlá žena a vymýva ti mozog. Poznám ženy ako Bela Delarosová. Viem, že ti určite o mne rozpráva a nič dobré. Nie, nerozpráva nič. No musíš uznať, mama, že občas robíš veľmi čudné veci. Kvôli tebe, synček. Netušíš, čo dokážem urobiť kvôli tebe, Orestes. Čo ty myslíš? Moje obety, Orestes. Si moje prvé dieťa. To najlepšie, čo v živote mám. Chcem len, aby si bol šťastný. Môžeš ma za to obviňovať. Pusť ma, nech mu vytrhnem jazyk, aby raz a navždy stíchol, podliak. Priznaj si, že si zničená. Zmier sa s tým, Bela. Mysli na žaloby, ktoré som na teba podal. A dobre si zapamätaj. Všetko zapamätáš. Podvodník, zlodej, prisahám, že ti to dokážem. Ty... Roman Fonseca, vypadni. Vypadni. To Franklin, prečo si ma držal? Ten chlap je sliský a zákon je na jeho strane. A podal na teba žaloby. Franklin, ty naozaj veríš, že som ho zvádzala? Nie, Valentína, nie, vôbec si to nemyslím. Ty však musíš pozbierať všetky sily kvôli vražde sudcu. Čaká ťa boj, Valentína, ja viem. Je mi to ľúto. Ale si zatknutá za vraždu Gomeza. Prosím ťa, mama, nepoužívaj slovo láska na ospravedlnenie toho, čo robíš. To je pravda. To je pravda, taká som. Ja takto prejavujem lásku. Ale neprináša to žiaden osoch, pretože cítim, že ty by si chcel za matku radšej inú ženu. Nie. Cítim, že vôbec to tak nie je. Považoval som ťa za ženu so silným charakterom. V hĺbke srdca som ťa obdivoval. Naozaj? Áno. Obdivoval som tvoju silu a rozhodnosť. O čom hovoríš? O bolesti, ktorú si spôsobila Valentíne. Ja prosím ťa, Orestes. Hrala sa na obeť, aby ma od teba oddelila. Ale dokážem ti, chlapče, že jedinou klamárkou bola ona. Bella, čo sa stalo? Je zatknutá za vraždu sudcu Gomeza. Poco a poco se me caen los pesos en tu piel. Vidím, aká si v skutočnosti. Obyčajná kriminálnička. Mama, buď ticho. Moment. Jedna vec je vidieť ju so striebornou ľaliou a druhá myslieť si, že by dokázala zabíjať. Orestes, nemusíš ma obhajovať. Mám svojich právnikov. A máš aj našich rodinných. Mama, zožeň Rivasa, nech začne pracovať na Bellinom prípade. Požiadal by som senioru Villanuevovú o odchod. Koniec návštev. Pohnem nebom a zemou, aby som ťa dostala z tejto diery. Ale táto tu môže v celé aj zhniť. Ostaneš tu, kým nenájdem inú celu. Dúfam, že chápeš, že mi na tebe záleží. Vydrž to. To je veľmi originálne. Ako ukázať, že mu na tebe záleží? Stichni, Orestes. Buď ticho, pretože ty nevieš nikoho ľúbiť. Jedine ak sám seba. Ja pre ženu, ktorú milujem, urobím čokoľvek. Aj protizákonné.
Nebudem prať nikomu uniformu, ani slúžke s nižším postavením ako ja. Nerejda, nechcem o tom teraz diskutovať. Sú to príkazy Belly de la Rosovej. Ona ti platí mzdu, či nie? Stále ti to nedochádza, nymfa. Ani teraz, keď zistili, že máš niečo s Joelom? Nemiešaj sa do niečoho, čo sa ťa netýka a rob si svoju prácu. Ani ty nie si svetica. Si obrovské nič, nymfa. Ja som taká nikdy nebola. Na jednej strane anielsky nevinná tvárička, na druhej beštia. Choď a vyper, čo máš vyprať. Och, áno. Ahoj, ahoj. Čo tu robíš? Nesnaž sa predstierať. Zavri už tie ústa. A ty mi okamžite vysvetli, čo to malo byť s tými fotkami. Orestes, braček, neopustím ťa. Ty a ja budeme spolu, kým sa to nevyjasní. Jasné, pomôžem ti. Práve som s tebou chcela hovoriť, Popoluška, počula si? Povedala som, že som s tebou chcela hovoriť, tak počúvaj. Ako dlho mi chceš znepríjemňovať môj život? Neotravuj! Nie. Kto rád otravuje ľudí, si ty. Neznesieš predstavu, že aj iní sú šťastní. Chceš, aby boli všetci šialení a zatrpknutí. O čom to hovoríš? O kom asi? Predsa o tebe. Nevieš, čo máš so sebou robiť. Keď si mala Jordyho, len si ho využila. A teraz, keď ho chcem ja, si rozhodnutá dostať sa medzi nás. Vieš ty čo? Zober si ho kompletného. Je celý tvoj. Ale keď ti urobí to isté, čo mne, nechoď za mnou plakať, pretože by bol na koni a mal by z toho potešenie. No mne to neurobí, neurobí. Nie? Naša noc bola nádherná. Áno. Ale señorita Nela vás hľadá. Prečo si zničil naše manželstvo, ha? Kto ti zaplatil, povedz? Prepáčte, idem, aby si sa nepretvarovala a porozprávala sa so svojím chlapcom. Prepáčte. A nezabudni si pustiť jazyk na špacír. A ty mi vysvetli, prečo si to urobil. Zachránil som ťa pred sobášom s tým zvieraťom Akelom. Ja, pusť ma! Niekto ma nadrogoval a urobil nechutné fotky. Si skutočne sexy a aj inteligentná. Avšak zaspala si ako dudoga, nemohli sme nič robiť. Naučím ťa rešpektu, jasné? Je to na tebe, či im povieš, že to bola lož. Poďme sa milovať. Hneď! Si blázon! Áno, ak ľubíš Akela, ako vravíš, prečo by mu prekážala zo pár bostov? Pusť ma! Pusť ma! No tak, nymfa! Chceš zapierať? Povedz mi, Pandora, kto je tá žena? Som doktorka Marianela Lozadová Gonzálesová, psychoterapeutička. Pre priateľov Nela. A na čo ste sem prišli? No preca pokračovať v tvojej liečbe, zlatíčko. Ale, Pandora, no toto, to musíš byť naozaj v zlom stave, tak sa zdá. Ako ťa môže liečiť táto babizňa? Toto dievča isto trpí na chronickú agresiu a záchvaty zúrivosti. To dievča je hysterické. Čo? Kto si myslíte, že ste vy pojašená psychologička a babizňa jedna? Dobre, to stačí a riadna. Nemusíš ju urážať. Nie, Pandora, nechaj ma. Je to strašidlo a ty si blázon. Vlastne si len hlúpa. Ale Ariadna... Nechaj ju na pokoji, nech si ide. To dievča má bežný prípad nutkavej hystérie a psychózy. Bože môj, my psychológovia, teraz sa pustme do roboty, lebo sa mi povedala, že si bola veľmi rozrušená. Nie. Viete čo, doktorka? Poďme i hneď k Sase. Pretože chcem zistiť, či mi chcete pomôcť, alebo ste ďalším problémom na mojom zozname. Tak som vás chcel nájsť. Vieš, nymfa, chvíľu som pochyboval. Či som ťa neodsúdil predčasne. Ale matka mala pravdu. Si obyčajná fľandra. Nie, Achilles, nie je to tak. Prestaň mi klamať. Vidím, čo robíš v tomto dome. Nechaj nás pokoji si užívať. Veď si ju odhodil, tak nám dožič prežiť medové chvíle. Medzi nami nič nie je, vermi. To prasa si to vymyslelo. Nepretváruj sa, nymfa, Achilles vie pravdu. Mňa nezaujíma, čo to máte medzi sebou. To znie rozumne. To nevrav, veď som tvoja žena. Nepripomínaj mi to. Je to najhoršia chyba v mojom živote. Urobte mi láskavosť. Rešpektujte môj dom. Choďte niekde do hotela. Vezmi si Milenku. Choďte.
To sa si ho domů, prečo, Zlatko? Čo tam budeme robiť? Ani od teba nebudem chcieť, aby si mi platila za sedenie, Zlatíčko, pretože my, psychológovia, zarábame veľa peňazí. Je to celé veľmi čudné. Milá moja, vidím, že nie si zvyknutá na láskavé zaobchádzanie ani na ľudí, ktorí sa o teba boja. Pomôžte! Pomôc! Senor Akiles zmláčin infinho chlapca! Čože? Áno, poďme! Bože môj, bože môj! Práve to som teraz potreboval. Ber si Milenku z môjho domu. Ja s Nibelu nikam nepôjdem. Čo sa tu deje? Čo robíte? Prestaňte! Nikto sa ani nepohne! Poco a poco se me caen los pesos en tu piel. Kde sa vzala? Bude tu ticho, lebo vás vezmem so sebou. Aha, a kam by sme vlastne šli? Na psychiatriu, Zlatíčko, už chápem, prečo si taká pochabá. Celý tento dom je partia schizofrenikov. Jediná schizofrenička ste tu vy. Milý Joel, vypadni z nášho domu a nikdy viac sa nevracaj. A Milenku si ber so sebou. Ja nikam nejdem, neurobím ti tú radosť. Pusť ma. Už som ti povedala, dávaj si pozor. Vypadni z tohto domu, bastard. Odkiaľ prišla tá doktorka a prečo má zbraň? Zistím, kto v skutočnosti je. Jednoducho to nedáva zmysel, Carmen. Žiadny! Ja nie som účtovník, ani ekonóm. A nie je to prehľadné, ani je to jasné. Platím ťa, aby som mal všetko včas. Potrebujem, aby boli moje účty transparentné, rozumieš, vyrovnané. Je ti to jasné? Tuším, máme zlý deň. Ale pomaly. To tuším, ide k lepšiemu. Ešte jediný krok a hneď budem mať celkom dobrý deň. Zlož zbraň, Lorenzo. Najprv som ťa prišiel priateľsky varovať. Nechcem, aby si myslel na Ariadnu. Dotkol sa jej, priblížil, ba ani len vyslovil jej meno. Odkiaľ z pekla si sa vynoril, ty jeden kriminálnik? Ty sa mi vyhrážaš. Vieš veľmi dobre, že stačí zodvihnúť telefón, zavolať políciu asi v kaši. Myslíš si, že si jediný, kto má kontakty na mocných? Hm? Čítaj. Tento dokument hovorí, že som voľný a môžem robiť, čo chcem. Vypadni, bastard. Vypadni. Nemôžeš sa mi vyhrážať ani prikazovať. Už to nechaj, Lorenzo. Pretože odteraz som opäť v agentúre. A vraciam sa ako akcionár. V dnešných dňoch musíš byť kvôli násiliu veľmi opatrný, Zlatko. A kde ste sa naučili strieľať? No, mala som priateľa, policajta, on ma učil brániť sa pred zločincami. A kto si ty, milý? To je môj brat Achilles. Teší ma. Vidím, že máš osobnostný problém. Však, Zlatko, si výbušný, kompulzívny. Bol si niekedy utláčaný? Čo prosím? Nechápem. Vravím, že tá výbušnosť je v tebe kvôli tomu, že si bol niekedy utláčaný. Môj milý chlapče, ľudia by mali vyjadrovať svoje pocity aj svoje city. Musíš uvoľniť tie svoje. Uvoľni ich, uvoľni. Ďaká, doktorka. Asi vás požiadam o pomoc. Dobre, neviem, čo sa mohlo stať mužovi, ako si ty. Zistil som, že moja žena má milenca. Achilles, mrzí ma to, ale porozprávaš sa s doktorkou inokedy. Potrebujem, aby išla so mnou. Prepáčte. Dovi, Achilles, bolo mi potešením. Musíte dostať Belu z väzenia. To dievča nemôže byť väznené. Prosím vás, pačeko, tak pohnite rozumom. Dobre, dobre, moja prenádherná seniorita. Nechajte to na mňa. Ale musím vás varovať. Nebude to vôbec ľahké. Belu našli pri tele. Takmer počas vraždy. Na mieste činu. Vy si myslíte, že by Bela mohla urobiť niečo také? To dievča je aniel. Je to pasca. Dobre, dobre, milá seniorita. Neudierajte ma tak silno. Mimochodom, Olympia Merkuriová by s tým nemohla mať nič? Pochybujete o tom? Tá žena je schopná všetkého. No, slávy úspech. Keď je Bela zavretá v base. Neviem, kedy konečne budeme od tej ženy oslobodení. Chcem dostať Olympiu Merkuriovu zo svojho života. Stane sa to skôr, ako si myslíte, Sasa. Bela, Bela. Ako ťa chcem objať.
Ale uvidia nás cez okno. Nechcem ťa viac kompromitovať. Ja neverím, že by si niekoho zabila. Som si istý, že je to len omyl. Nádherné. Myslím, že sa môžem s dôverou spoľahnúť na milosť vašej ctihodnosti. Nebuď taká ironická. Chcel som ťa povzbudiť. Preto sa ku mne tak správaš? Tak mi teda odpusť. Som tak trochu pod tlakom a málo som spal a vypočúvali ma 8 či 10 krát. Naozaj nechápem, kde nabrali tú hlúposť, že ty si strieborná ľalia. On je dobrý človek, láskavý a nezaobchádzal by zle so ženou. Ty máš toho chlapa rada. To, Zlatko, nie je tvoja starosť. Mýliš sa, je to môj problém. Máš toho chlapa rada? Ak mám, čo potom? Áno, ľúbim ho, lebo je pravý muž a nie zbabelec ako ty. Prečo vravíte, že budeme čoskoro oslobodení od Olympie? Viete o nej niečo, čo by nám ju pomohlo odhaliť? Poznám tú ženu veľmi dobre. A nie je nepremožiteľná, ako sa zdá. Potom nám pomôžete vypátrať niečo o olympijnej minulosti. Tá je záhadou. Povedzte mi, Sasa, vy ste po nej pátrali? No, môj nebohý švagor Luis Felipe pátral, ale nestihol toho veľa dokázať, pretože zomrel za veľmi zvláštnych okolností. Vraj vypadol z balkóna svojho domu a údajne bol v tom čase opitý. Ale on vôbec nepil. Pochopíte to? A myslíte si, že ho ona, Olympia, zabila? Ja viem len to, že odkedy prišla táto žena do rodiny, chce to tu úplne všetko ovládnuť. Stále chce prevziať kontrolu a práve to je to, čo zabilo moju sestru. Zničila život mojej sestry. Potom chcela urobiť to isté Bele. Tá žena je bezcitná bosorka. A práve kvôli nej, tej harpii, je moja Bela. V tej najtmavšej base som si tým istá. To bude dobré. Prosím, neplačte. Zaženiem celé vaše utrpenie. Nech sa tieto oči, krásne oči, nezaplavujú slzami. Sasa? Sklamal si ma, Orestes. Ty nemôžeš byť strieborná ľalia. On nie je zbabelec ako ty. Počúvaj ma, Bella de la Rosola. No tak, Villanueva, povedz pravdu. Priznaj sa, že ty si strieborná ľalia. No tak, počúvam. Prisahám, že vždy, keď som ti vravel, že ťa ľúbim, bola to pravda. Nikdy nezabudnem na časy, ktoré sme strávili spolu, nikdy. Tak mi to teda dokáž. Dokáž mi, že ja som láskou tvojho života. Prosím, Orestes, ožeň sa so mnou. Prisahám, že nikdy neopustím ani teba, ani dieťa. Sľubujem. Nemôžem to urobiť. Nemôžem nechať Čiky samú s dieťaťom. To je všetko, čo som od teba chcela počuť. To som potrebovala vedieť ako dôkaz, že si ma nikdy neľúbil. Franklin! Franklin, prosím, otvor dvere! Čo sa deje? Franklin, vezmi ma odtiaľto preč. Prosím, vezmi ma preč. Už nikdy v živote nechcem tohto muža vidieť. Vezmi ma preč. V slovenskom znení ďalej účinkovali Michal Ďuriš, Vlado Bálint, Stanislav Pitoňák, Dana Markušová a